Ahoj, volám sa Adriana, virtuálna asistentka v spoločnosti Adrian Group. Ukončením realizácie projektu sa naša práca nekončí. Práve naopak servis a technická starostlivosť sú základom bezpečnej, úspornej a dlhodobo spoľahlivej prevádzky všetkých našich zariadení. Súčasťou ponuky Adrian Group je celý rad odborných servisných služieb, záručný servis, pozáručný servis, odborné prehliadky, odborné skúšky, servisné prehliadky, revízie vyhradených technických plynových zariadení. Ďalej revízie vyhradených technických elektrických zariadení, zazimovanie, odzimovanie a pravidelná údržba a tiež servis horákov Rielo. Cieľom je zaistiť, aby všetky infražiariče, teplovzdušné ohrievače aj chladiace jednotky fungovali bezpečne, efektívne a s čo najdlhšou životnosťou. Pravidelná údržba dokáže odhaliť aj malé závady, ktoré môžu prerásť do vážnych problémov, napríklad úniku plynu či náhleho výpadku vykurovania počas sezóny. Prevencia je vždy lacnejšia ako oprava. Zanedbaná údržba môže viesť k vysokým nákladom a dokonca k trvalému poškodeniu zariadenia. Ak sa technológia neudržiava, jej výkon a životnosť rýchlo klesá. Typickým príkladom je zanesená spaľovacia hlavica infražiariča, ktorá nebola čistená celé roky. Takéto zanedbanie výrazne zvyšuje riziko poruchy aj náklady na opravu. Dobre nastavený a vyladený systém šetrí energiu rovnako ako dobre udržiavaný automobil šetrí palivo. Servisné zmluvy garantujú najvyššiu možnú účinnosť vykurovania aj chladenia. Servis vykonávajú profesionálni technici s certifikáciou, špecializovaným náradím a rýchlym prístupom k náhradným dielom. Vďaka tomu vieme poruchy riešiť rýchlo a spoľahlivo.